George pozerajú televízor s tvojimi kamarátmi? Som vták, alebo som lietadlo. Nie, som super zemiak. Super zemiak je najlepší. Áno, je najlepší, fakt, je najlepší. Ovocie a zeleninu je zdravé jesť. Nikdy nezabudni na svojich 5. Nikdy nezabudni na svojich 5. Ja som to vždy videl toto. Ja viem všetko dobre. No, túto show ukazujú stále odznova a odznova. Áno, že? Áno, presne. Áno, presne. Navždy si nás dáme. Áno, všetci sú takí maličkí. V realite sú veľkánsky. Ako sa dostali do našho televízora? Je to magické. Nie, není to magické. Je to scientist. No, je najlepší Edmund Elephant. Čo keby sme sa išli pozrieť, ako vyrábajú? Áno! OK, tak poďme do TV-landu. Toto je TV-land. Stop! Pracuješ tu? Nie. Tak asi nemyslím, že tu nemôžeš ísť. Ale my sme deti a ja chcem vidieť, ako ideme. No dobre, tak poďte sem, aby ste videli televízor. Ďakujeme! Wow! Dobrý deň! Prišli ste, ako robíme televíziu? Áno, tak poďte. Nasledujte ma. Áno, je taký velikánsky. Ahojte všetci. Áno, vidíš, je veľký. Idete? Áno. Show musí ísť. Dobre, toto robíme. Není to magic, i scientist. Áno. Dobre, tak ideme. Kamera a akcia. Ovocie a zelenina je zdravé jesť. Nikdy nezabudni na svojich 5. To bolo najlepšie. To je kamera, ide všetko do magický televízia transmitor. A teraz to ide sem do transmitor a ide to do tvojho TV antiky. Ak mám do televízory. Ovocie a zeleninu je zdravé jesť. Nikdy nezabudni na svojich 5. No, môže byť... Áno, prosím! Áno, musíme dať cez kameru. Dobre? Akcia! Čo mám povedať? Iba dačo. Doci čo? OK. A ja som Peppa Pig. Toto je môj malý bráček George. No, Peppa Pig je na televízii. Toto je môj maminka. A toto je... No? Peppa, to je pre teba. A môžem ťa vidieť na televízore. Áno, som malička, áno. Som veľmi malička. Toto je normálne. Môžem byť zase? Áno, môžete byť hocikedy. Áno, hocikedy a hocikedy a hocikedy. Hurá!